stalo? Zabudla som rozmraziť meso. To nevadí. Práve som rezervoval miesto v reštaurácii. Majko, ísť do reštaurácie s troma deťmi? Tak to je horšie, ako ostať doma. Ale kto hovorí, že tam pôjdeme s deťmi? Ako to myslíš? Niekto ich postráži. A kto? Naši sú odcestovaní. Ale tvoji rodičia nie sú jediní, kto sa môže postarať o naše deti. Mhm. Existujú aj babysitterky. Aha, tak nezabudni na to, že minule, keď tu bola babysitterka, mala toľko práce okolo samka, že zvyšní dvaja mali čas vyprázdniť 3 tuby zubnej pasty do môjho nočného stolíka. To je všetko? Nie, nie je to všetko. Ešte stihli dať aj arašidové maslo do videa. To je pravda, to nás vyšlo draho. Majko, ja by som veľmi rada išla na večeru. Sama. Normálne o tom snívam. Ale pri troch deťoch, kým si budeme môcť rezervovať stôl pre dvoch, ubehne aj 10 rokov, ak budeme mať šťastie. Chápeš ma? Absolutne. Ale už je to zariadené. Majo. Ale dôveruj mi, dobre to dopadne. Ale nedopadne to dobre. Žiadna babysitterka nezvládne sama strážiť troch chlapcov. Kto hovorí, že príde sama? Ty si zavolal 2? 3. Už sú na ceste. Ľubím ťa. Chalani!